V bežnom živote, ale aj v pracovnom živote sa nám stáva občas, že naša komunikácia nie je efektívna. Nie sme porozumení, nie je nám pochopené, alebo druhá strana nám nerozumie, alebo nechápe, prípadne neplní inštrukcie, ktoré jej dávame. To je neefektívna komunikácia. Otázkou ale ostáva, existujú nejaké nápady, možnosti, tipy alebo triky, ako práve takúto neefektívnu komunikáciu zlepšiť? Odpoveď je áno a aj o tom je to dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa budeme rozprávať o tom, čo je to efektívna komunikácia a pokiaľ nedosahujeme v našich komunikačných interakciách efektívnu komunikáciu, čo všetko môžeme urobiť preto, aby sa naša komunikácia stala o trošku viacej efektívnejšou. Poďme sa teda na úvod pozrieť na to, čo je to vlastne neefektívna komunikácia. Samotná definícia hovorí, že efektivita je, pokiaľ vynakladáte nejaké úsilie alebo nejakú aktivitu a dosahujete zamýšľaný cieľ alebo zamýšľaný zámer alebo splnenie zamýšľaného zámeru. Pokiaľ si pomôžeme veľmi jednoduchou metaforou, pokiaľ zoberiete kladivo a klinec a na prvú dobrú ten klinec zabijete tým kladivom do dreva alebo do stola, tak by sme mohli hovoriť, že vaša aktivita bola efektívna, pretože ste dosiahli želaného cieľa. V komunikačných interakciách sa nám, ako som hovoril, bohužiaľ občas stáva, že nie je to veľmi efektívne. Nedosahujeme ten zamýšľaný cieľ, nenaplní sa ten zámer, o ktorý nám v tej komunikácii ide. Pozrieme sa na veľmi jednoduchý ukážkový príklad tzv. Neefektívnej komunikácie v rodičovských interakciách. Možno to poznáte z vlastnej skúsenosti, pokiaľ máte deti, určite ste to zažili. Dieťa vykonáva nejakú aktivitu, predstavme si možno nejakého Jožka, ktorý lezie na detskom ihrisku na preliesku a nie sme si úplne istí, či je to úplne bezpečné. Zakričíme na ňo, Jožko, nelez na preliesku. Stane sa niečo? No, väčšinou sa nestane nič. Pokračujeme ďalej. Čo urobíme? Zvýšime hlas. Jožko, nelez na tú preliesku. Zvýšime hlas a vo väčšine prípadov sa stane. Čo? Presne nič. No a do tretice všetko dobré. Môžeme naozaj zrúknuť na celé detské ihrisko, vtedy sa možno Jožko spamätá a zastaví sa. A až vtedy tá komunikácia dospela k svojmu cieľu alebo k svojmu zámeru. Samozrejme, toto je taký veľmi jednoduchý, elementárny príklad, ale v nejakom možno partnerskom kontexte alebo pracovnom kontexte tá komunikácia môže byť podstatne komplikovanejšia. Nemusí sa jednať len o jednoduché nevyplnenie nejakej jednoduchej inštrukcie alebo nejakého zákazu alebo príkazu. V každom prípade stále je to príklad neefektívnej komunikácie. My teda chceme, aby naša komunikácia bola efektívnejšia, aby sme dosahovali to, čo potrebujeme dosiahnuť, aby sme dosiahli porozumenie, pochopenie, dôveru, vykonanie inštrukcií a mnoho ďalších vecí. Komunikácia ako taká je veľmi široká oblasť, my sa preto nebudeme venovať mnohým súvislostiam, ktoré s komunikáciou ako takou súvisia, ale zameriame sa len na tri jednoduché prvky alebo princípy, ktoré môžete aplikovať už dnes večer, pokiaľ budete mať pocit, že vaša komunikácia nie je efektívna. Poďme teda na to. Krok číslo 1 alebo odporúčanie číslo 1 pre efektívnu komunikáciu je tzv. Aktívne počúvanie. Tento pojem, aktívne počúvanie, stretnete sa s ním v takmer každej publikácii o dobrej komunikácii rovnako, je pomerne často preberaný aj na workshopoch, napríklad aj na tých mojich. Čo je to aktívne počúvanie? Aktívne počúvanie je vlastne počúvanie, kde ste plne sústredení na tú rozprávajúcu stranu. Zdá sa to ako triviálna vec, ale nie je to triviálne, pretože v dnešnej dobe sme neustále vyrušovaní nejakými notifikáciami, mobilmi, naša pozornosť uteká niekam. A navyše veľmi často sa práve pri dialógu stáva, že to vlastne ani není dialóg,
kde sa vlastne tie strany stretávajú, ale sú to dva súbežné monológy. Jeden rozpráva o jednom a ja namiesto toho, aby som toho človeka počúval, reagoval na to, vyjadroval svoje porozumenie alebo nejakú svoju účasť, tak už rozmýšľam nad tým, čo bude to, čo poviem ja tej druhej strane. To znamená, že prvým predpokladom pre efektívnu komunikáciu v rámci aktívneho počúvania je, že ste plne sústredení na tú druhú stranu a naozaj počúvate skutočne pozorne. Druhým veľmi jednoduchým nástrojom alebo odporúčaním, ktoré môže vašu komunikáciu alebo kvalitu vašej komunikácie zvýšiť, je tzv. Parafrázovanie. Je to vlastne spôsob, kedy počúvate a svojimi slovami prerozprávate to, čo vám tá druhá strana povedala. Príklad, ak tomu správne rozumiem, hovorili si, že ste boli na dovolenke, bolo to hrozné, pretože ste mali škaredé počasie a celá rodina z toho bola sklamaná. Je to tak? A druhá strana môže povedať, áno, áno, to je presne to, čo som mal na mysli. Niekedy sa môže stať, že to parafrázovanie netrafíte úplne presne a druhá strana má možnosť vás korigovať a povie, no, toto nebolo úplne presné, myslel som skôr na niečo iné. V každom prípade parafrázovanie, pokiaľ ho používate, dáva druhej strane pocit, že ju vnímate, že ju počúvate a ste plne sústredení. A to už som povedal o tom, že sústredenie je veľmi dôležitou súčasťou efektívnej komunikácie a aj aktívneho počúvania. Čo je ešte súčasťou aktívneho počúvania? Sumarizácia. Je to opäť veľmi jednoduchý princíp alebo spôsob, kedy, hlavne keď počúvate rozsiahlejší nejaký prejav, kde množstvo informácií, tak je odporúčané, aby ste tieto informácie kvázi akoby blokovali, bol vytvárali do nejakej štruktúry práve tým, že sumarizujete. Aha, pán Novák, takže na začiatku sme sa rozprávali o tomto, potom ste spomínali túto záležitosť, no a nakoniec sme sa dostali k dohode o našej spolupráci. Je to tak, nezabudol som na niečo? Je to veľmi užitočné a dôležité práve v nejakej formálnej komunikácii, v pracovnom kontexte, pri manažerských meetingoch, poradách, manažerských rozhovoroch, kde naozaj je veľmi, veľmi dôležité, aby tie strany boli v nejakom súlade, aby si navzájom rozumeli. Takže to máme prvok číslo 1, aktívne počúvanie, ktoré nám zlepšuje efektívnu komunikáciu. Poďme sa pozrieť na prvok číslo 2, ktorý nám zlepšuje efektívnu komunikáciu. Bežne sa hovorí, že ten, kto kladie otázky, tak vedie dialog. A v tomto prípade je to o to viac platné, pretože sa budeme rozprávať o tzv. Otvorených otázkach. Otvorené otázky sú tie otázky, ktoré nejakým spôsobom vedú ten rozhovor, rozširujú ho a umožňujú vám dostať sa do podstatne väčšej hĺbky a pochopenia tej druhej strany. Aby sme si ilustrovali, čo sú to vlastne otvorené otázky, tak si skúsme najprv zadefinovať logicky, čo sú to zatvorené otázky. Zatvorené otázky sú otázky, ktoré umožňujú tej druhej strane jednoslovnú alebo veľmi úsečnú alebo krátku odpoveď. To je napríklad otázka, kde ste boli, ako sa voláte, kedy pôjdeš vyniesť smeti. Hej. To sú všetko otázky, ktoré tú komunikáciu kvázi uzatvárajú. Na druhú stranu, otvorené otázky sú tie otázky, ktoré ten dialog otvárajú. A väčšinou začínajú slovíčka čo, ako, čím, alebo prečo. To znamená napríklad, čo ťa na tom zaujalo, ako si na to prišiel, čím si myslíš, že by sme mohli vyriešiť tento problém. Niekedy môžeme použiť aj otázku prečo, ale pokiaľ si pozriete moje predošlé videá, tak v jednom som práve rozprával o tom, že otázka prečo je taká trošku kontroverzná, pretože veľmi často sa ľudia dostanú do nejakej obhajoby, výhovoriek a to úplne pri efektívnej komunikácii nechceme. To znamená, že namiesto konfrontačného prečo si to urobil, vieme položiť otvorenú otázku, trošku jemnejšiu, diplomatickejšiu, čo ťa k tomu priviedlo. Vnímate ten rozdiel? Prvá, prečo si to urobil, tlačí druhú stranu do defenzívy, obhajoby, možno výhovoriek. Druhá otázka, čo ťa k tomu priviedlo, alebo ako si nad tým uvažoval, ako si na to prišiel, nám pomôže pochopiť druhú stranu. Takže skúste naozaj klásť otvorené otázky v rozhovore. To vám pomôže, aby ten dialog bol efektívnejší. No a poďme sa pozrieť na element alebo prvok číslo 3, ktorý vám takisto môže pomôcť pri zlepšovaní
efektivity vašej komunikácie. Na treťom mieste máme neverbálnu komunikáciu. Ja sám už som o neverbálnej komunikácii na mojom videokanáli hovoril pomerne veľakrát a skutočne platí to, že neverbálna komunikácia je pri efektívnej komunikácii veľmi dôležitá. Prečo? Ľudia rozprávajú, komunikujú, ale nekomunikujú len slovami, komunikujú aj výrazom tváre, postojom tela, náklonom, pozíciou, podaním ruky a tak ďalej. Veľmi často sa nám ale stáva, že práve v neefektívnej komunikácii ignorujeme signály, ktoré nám dáva druhá strana, práve tou neverbálnou komunikáciou. Moje odporúčanie je, pokiaľ skutočne si všimnete, napríklad výraz tváre sa zmení, alebo nastane nejaký pohyb, nejaký odklon alebo príklon, reagujte na to, čo ste si práve všimli. Opýtajte sa, všimol som si, že si sa zamyslel, alebo všimol som si, že ti niečo preletelo hlavou, všimol som si, že sa zmenil výraz tvojej tváre, nad čím uvažujem, všimol som si prekvapenie, možno zaskočenie, mám pravdu, čo ťa zaskočilo, čo ťa prekvapilo. Pýtajte sa, nechcem povedať, že konfrontujte druhú stranu s tým výrazom, ktorý ste videli, ale dajte na vedomie, že ste si všimli, že sa niečo zmenilo a že ten druhý vlastne reaguje a komunikuje s vami aj neverbálne. Takže, aby sme to zosumarizovali, pokiaľ chceme zlepšovať našu komunikáciu, pokiaľ chceme, aby sa stala efektívnejšou, je veľmi dôležité, aby sme používali tri základné prvky efektívnej komunikácie. Poprvé je to aktívne počúvanie, ktoré pozostáva zo sústredenia, parafrázovania a sumarizovania. Po druhé, aby sme používali otvorené otázky, ktoré nás privádzajú do hlbších úrovní toho dialogu. No a po tretie, všímajte si neverbálnu komunikáciu, pretože to je to, čo vám o tom človeku povie viacej ako jeho slová. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nechajte like alebo sa prihláste na odber nových videí. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a ja sa opäť teším na stretnutie pri nejakom ďalšom zaujímavom videu. Zatiaľ sa majte krásne.